Ahojte. Tak. Prišiel mi balíček od Fanúšičky. No. Vyzerá to na nejakú knižku. A ešte volačo. Kresťanská knižka. No, toto je trošku veľké. Ja mám 37. To sú 39. A ďakujem. To je šampón, či čo? Šampónik. Toto je čajík. Toto bude asi mydielko, sovička. Potom máme tu skleneného macka. A lístok. Dobre. A krásne píše. Ja to mám chuť prečítať. Je to pekné. Ahoj Zuzanka, si skvelá osobka, veľmi sa mi páči, že si stále usmiatá a pozitívne naladená, aj keď to možno nemá v živote ľahké. No, to. Veľakrát som si všimla, že ti pod videá nepíšu len pekné veci, ale aj dosť nutné hate komentáre. Aj keď sa to snažíš nedávať najavo, viem, že ťa to určite v hĺbke duše trápi. Preto som sa rozhodla, že ti pošlem pár drobností na zlepšenie dňa. Vždy buď sama sebou. No, akože niektorý deň som dostala veľmi veľa hejtov. Hovorím, mám sa trápiť za to, nemám sa trápiť za to.
Čo, to má viac minút ako sa dá dať na Instagram, či na TikTok. Nie. A sedieť komentárov si nerob ťažkú hlavu. Vždy sa nájde niekto, kto potrebuje šíriť nenávisť. Tak ti prajem krásny deň, ak by som ťa mohla poprosiť, nezverejňuj moje meno. Ďakujem. Posielam pozdrav. Ďakujem. Máte super susedov. Krásnu matko, curika majú vo susedov. Jaké má pekné biele papuče, ponožky, či čo sú prosím. No, vyzerám ako vyzerám, bude aj video, ako ma malovali, aké nervy som chytala ku konci. Ku koncu to neviem, či tam dám. A som povedala, že keď potom pozerám video a vyzerám tam, keby som bola ako veľmi hnusná, krutá, neviem čo, hovoria, že nosí. Ups. No dobre, takže idem robiť ten poriadok. V tých taškách. Vyspatá som. Som celý deň skoro spala. Takže. A toto nebudem natáčať. Ja proste si budem pozerať YouTube kanál. Tu počmaranú čtená. To je vše, přátelé.